Od nepamäti sa ľudstvo snažilo nájsť odpovede na najdôležitejšie otázky života. Jednotlivci aj národy sú hnané spaľujúcou túžbou pokoriť každé obmedzenie, ktorému čelia pri hľadaní zmyslu života. Pátranie po odpovediach priviedlo ľudskú rasu až do najvzdialenejších končín Zeme a dokonca aj za ne. Ale aj napriek najväčším úspechom stále zostáva nepokorenou posledná hranica. Smrť a život za ňou. A je to práve ona, ktorá asi skrýva skutočnú odpoveď na všetky tajomstvá života. Pane, počujete ma? Odpovedzte. Pane, počujete ma? Čo sa to tu deje? To je nemožné. Je to lekársky nevysvetliteľné. Dobrý deň, som Ron Bailey. Vitajte v Lazarovom fenoméne. V programe, kde budeme hľadať odpoveď na zvláštnu otázku. Skutočne existuje život po smrti? Každý človek si určite aspoň raz v živote položil túto otázku. Prestaneme existovať, keď vypustíme náš posledný dých, alebo je tam ešte niečo potom? V našom programe sa budeme rozprávať s expertmi z oblasti vedy a medicíny a taktiež s ľuďmi, ktorí doslovne boli v pekle a neskôr mali skúsenosť s nebom, ktorá prevyšovala akúkoľvek ľudskú predstavu. Ak máte odvahu, pripojte sa a vstúpte do Lazarovho fenoménu. Odkiaľ prichádzame? Prečo sme tu? Kam ideme? Je naša pozemská existencia len púhym výsledkom náhody, náhodným produktom kozmického diania, alebo skutočne existuje iný svet, neviditeľný očami? Od nepamäti väčšina starovekých kultúr verila v posmrtný život. Aj starí Egypťania verili, že po smrti prejdú do druhého sveta, kde budú žiť nový život. Preto platili obrovské sumy peňazí, aby ich telá boli náležite pripravené, pretože verili, že na druhej strane ich čakajú mnohé skúšky. Podobné presvedčenie môžeme vystopovať u veľkých civilizácií Grécka a Ríma, ako aj pri vzdialených Aztékoch a Inkoch v Strednej a Južnej Amerike, Kvejsancov v Južnej Afrike a Aboričinov v Austrálii. V neskorších časoch, najmä v stredoveku, život bol ovládaný strachom z démonov a hrôzy odsúdenia. V priebehu histórie spisovatelia a básnici vyjadrovali vlastnú interpretáciu toho, čo Ježiš a autori Biblie napísali o nebi a pekle. Jeden takýto príbeh, vyrozprávaný samotným Ježišom, je príbeh boháča a Lazara. Žil raz bohatý muž, ktorý sa obliekal do purpuru a jemného lanu. A bol tam aj žobrák menom Lazar, ktorý ležiaval pred jeho bránou, posiaty vredmi, a túžil nasýtiť sa odrobinkami z boháčovho stola, ale nedali mu.
Ešte k tomu prichádzali psi a lízali mu rany. A stalo sa, že žobrák zomrel a anjeli ho zaniesli do lona Abrahámovho. Bohatý muž si každý deň pri hostinách a zábavách užíval prepichový život. Ale stalo sa to, že tiež zomrel a prebudil sa v podsvetí. Uprostred múk sa poobzeral a v diaľke uvidel Abraháma a Lazara. Otec Abrahám, zmiluj sa nado mnou. Pošli Lazara, aby si prst umočil vo vode a ovlažil mi jazyk. Veľmi trpím v tomto ohni. Priateľu, spomen si, že keď si žil, ty si mal všetko dobré a Lazar všetko zlé. Teraz on odpočíva a si to ty, ktorý trpíš. A okrem toho, medzi nami je veľká priepasť, ktorú nik nemôže prekročiť. Abraham, prosím ťa, pošli Lazara do domu môjho otca. Mám 5 bratov. Nech sa nedostanú na toto strašné miesto. Tvoji bratia môžu čítať Mojžiša a prorokov. O to by sa mali starať. To nestačí. Keby tak niekto z mŕtvych prišiel k ním a povedal im, obrátili by sa k Bohu. Ak nechcú počúvať Mojžiša a prorokov, nepočúvali by ani vtedy, keby niekto z mŕtvych vstal. Je však toto presvedčenie, tento všeobecný ľudský inštinkt len obyčajnou poverou a výsledkom náboženských doktrín, alebo existuje na to aj nejaký vedecký dôkaz? Dnešní vedci a náboženské osobnosti sú veľmi nejednotní. Niektorí hovoria o reinkarnácii, iní o splynutí so všeobecnou životnou silou, ale nikto nevie naisto. Alebo áno? Koncom 20. storočia sa objavil fenomén, v ktorom ľudia opisujú skúsenosti v blízkosti smrti, známe aj ako NDE skúsenosti, v ktorých sa stretnú s nejakým druhom posmrtnej reality. Moderná medicína označuje takéto prípady ako Lazarov fenomén, podľa osoby iného Lazara z Biblie, ktorý bol oživený Ježišom 4 dní po jeho smrti. Ale čo znamená skúsenosť blízkosti smrti? Vysvetľuje doktor Jevlong. Ako názov skúsenosť blízkosti smrti naznačuje, týmto ľuďom sa stalo niečo, čo ich priviedlo do veľmi vážneho zdravotného stavu. Je to spôsobené buď nejakou náhlou udalosťou, alebo dlhodobou chronickou chorobou.
Tieto skúsenosti sú veľmi často spojené so zlyhaním srdcovej alebo dýchacej činnosti, často aj oboch. Keďže po 10 sekundách merač mozgovej elektrickej aktivity EEG klesne úplne na nulu, je lekársky nevysvetliteľné, aby títo ľudia mali vedomé zážitky. Je mnoho dôkazov, že sa niečo deje pri tomto zážitku, niečo lekársky nevysvetliteľné. Väčšina slepých ľudí, ktorí majú takýto zážitok, vrátane tých, čo sa narodili slepí, majú silný vizuálny zážitok. To sa nedá nijako vysvetliť. Je mnoho slepcov, ktorí práve v tomto zážitku mali prvý raz v živote zrak a videli veci okolo seba. Ako to viete vysvetliť? Znovu a znovu počúvame o ľuďoch, ktorí zažili blízkosť smrti a ich vedomie sa oddelilo od tela a z pohľadu vedomia oddeleného od tela mohli vidieť, čo sa dialo, keď boli resuscitovaní. Veľmi často sú schopní veľmi detailne opísať udalosti, ktoré sa diali okolo nich. Keď som študoval príbehy ľudí, ktorých vedomie sa oddelilo od tela a oni opisovali udalosti bežného života, ktoré vtedy videli, tak všetko, čo opísali, vyzeralo veľmi reálne. A všetci tí, ktorých som poznal a ktorí neskôr išli hľadať overenie toho, čo videli, keď ich vedomie bolo mimo tela, tak okrem jediného prípadu to, čo videli alebo počuli, bolo absolútne presné. Toto sa nedá vysvetliť v stave, keď srdce zastane a vedomie sa nachádza mimo tela. Tým, ktorí si myslia, že tento zážitok nie je dokázateľný, chcem pripomenúť, že ho zažilo minimálne 15 miliónov Američanov. Je to tak obrovské množstvo rovnakých skúseností, ktoré tak veľmi ovplyvnilo ich životy, že bez ohľadu na príčiny, čo ich spôsobili, bez ohľadu na váš názor na ne, myslím, že vzhľadom na množstvo životov, ktoré to ovplyvnilo, má zmysel to študovať. Je to úžasný fenomén s enormnými následkami. Jeden z lekárov, ktorý má s ním osobné skúsenosti, je doktor Melvin Morse z prestížnej detskej nemocnice v Sietli. Skúsenosť blízkosti smrti je skutočne skúsenosťou zomierania. Všetci ju budeme mať, keď zomrieme. Vysvetlenie tohto zážitku je naozaj veľmi sporné. Ale aj napriek tomu je to vedecký fakt a nie záležitosť viery, že túto skúsenosť zažijeme, keď budeme zomierať. V priebehu posledných 15 rokov boli urobené 3 veľké štúdie tejto skúsenosti a všetky 3 štúdie dokumentujú, že tieto skúsenosti sú reálne a zažije ich každý zomierajúci človek. Takže zastaralé názory, že tieto zážitky sú spôsobené nedostatkom kyslíka v mozgu alebo halucináciami v dôsledku chaosu v mozgu v procese umierania alebo kvôli liekom podaným pri resuscitácii pacienta, tak tieto predstavy boli seriózne vedecké teórie, ale napokon sa ukázali nepravdivými. V skutočnosti, skúsenosť blízkosti smrti je zážitok umierania. A to je vedecký fakt a nie domienka. Myslím, že čo sa týka zhody skúseností blízkosti smrti, naznačuje to, že sú to skutočné zážitky, ktoré nie sú len výsledkom chémie mozgu, pretože z bežných výskumov účinkov liekov vieme, že keď niekomu dáte liek a zároveň ho dáte aj inej osobe, budú mať 2 úplne iné zážitky. Možno budú podobné, ale nie tak, ako pri skúsenosti blízkosti smrti. Veda nám nevie dať definitívnu odpoveď na otázky života po smrti. Zatiaľ nie. Kým sa to nestane, najlepším zdrojom informácií sú skúsenosti tých ľudí, ktorí prešli smrťou a videli druhú stranu. Jeden z takýchto ľudí je africký pastor Daniel Ekečukwu, ktorý ležal mŕtvy v márnici 3 dni a predsa žije, aby povedal svoj príbeh. Navštívme ho v Nigérii, kde nám povie, ako bol vzkriesený z mŕtvych. Vzkriesený z mŕtvych, skutočný príbeh.
Ahoj, deti, ako sa máte? Vianoce pre rodinu Ekečukvových boli vždy obdobím osláv. Oslava narodenia Krista a sviatok lásky rodiny a priateľov. Ahoj, tato, priniesol som ti kozu. Ale tento raz bolo všetko inak. Na povrchu všetko vyzerá v poriadku, ale vo vnútri to v Danielovi vrelo hnevom a neodpustením. Len nedávno sa pohádal so ženou a stále bol veľmi nahnevaný. V štvrtok som sa pohádal so ženou. Po tejto hádke som na ňu nahnevane zazeral. V štvrtok v noci mi klopala na dvere, ale ja som jej odmietol otvoriť. V piatok ráno zaklopala opäť na dvere. Nie, keď som v piatok ráno vyšiel z izby, pozdravila ma: dobré ráno, tato, ale ja som nereagoval. Nebavil som sa s ňou. Bol som celý čas ticho a potom som odišiel. Urazila ma, ublížila mi v niečom a bol som na ňu nahnevaný a rozčúlený. Daniela jeho hnev tak oslepil, že v ten deň si nevšímal ani svojho syna. Mami, Čo je, synček? kde je oco? Išiel do overy, aby podaroval detkovi kozu. A kedy sa vráti? Čo skoro? Choď a hraj sa. Danielove myšlienky boli v ten deň veľmi zmetené, ako by bol hlavou úplne inde. Ako slnko začalo zapadať, Daniel zrýchloval, aby sa načas dostal domov, ale stále bol veľmi nahnevaný. Vedľajšie cesty v nigérijských mestách sú v žalostnom stave, bez veličovania ako po bombardovaní. Daniel vedel, ako ísť opatrne, ale v ten deň jeho auto reagovalo nejak ťarbavo a divne. Ako išiel dole jednou prašnou cestou, začal šliapať na brzdový pedál. Auto však nereagovalo. Daniel začal divoko stláčať pedál, ale nič sa nedialo.
Pribehol nariekajúci muž a povedal mi, že pastor je mŕtvy. Že videl skupinu ľudí, ako ho nesú a on prišiel, aby mi to povedal. Keď som počula jeho nariekanie a to, čo hovoril, vedela som, že sa jedná o môjho muža. Vybehla som von a začala som bežať na miesto, kde sa stala nehoda. Keď Neka pribehla na miesto nehody, povedali jej, že Daniel stále žije, ale je vo veľmi vážnom stave. Okolo stojaci ho vzali do miestnej nemocnice, kde ho Neka našla. Keď ho preniesli na oddelenie intenzívnej starostlivosti, Daniel odmietol ošetrenie. Miesto toho nástojil, aby ho previezli k jeho obvodnému lekárovi do mesta Owery. Musím sa dostať k lekárovi Mezurankemu. To je náš obvodný lekár v Owery. Obvodný lekár? Môj manžel to chce. Miestny chirurg vysvetlil Danielovej žene veľmi jasne, že vzhľadom na stav jej muža takýto prevoz absolútne nie je možný. Je popletený, nie je úplne pri zmysloch a nevie zodpovedne posúdiť, čo je pre neho dobré. Napriek lekárovmu presviečaniu Neka bola neoblomná. On chce ísť preč. Keď teraz odíde, bojím sa, že zomrie. Tým som si istý. Povedal, že keď ho chcem vziať, musím podpísať, že ho beriem na vlastné riziko. Podpísala som to a zobrala som ho, aby sme išli k nášmu lekárovi v Owery. Cestou ma zavolal a povedal, že sa mám postarať o deti a o ľudí, ktorí chodia do našej cirkvi. Postaraj sa o deti a o cirkev. Nepokúšaj sa rozprávať. Prosím, nerozprávaj. Sanitka, ktorou ma prevážali so ženou do inej, lepšej nemocnice, sa hnala plnou rýchlosťou. A zrazu som mal taký zvláštny pocit. Keď som pozeral hore, uvidel som 2 anjelov. Keď ich Daniel uvidel, chcel to nejakým spôsobom povedať svojej žene. Ale anjel mu naznačil, že má zostať ticho. V tú chvíľu Daniel stratil schopnosť rozprávať. Neka začala plakať, lebo sa bála, že Daniel zomrie. Anjeli uchopili Daniela za plecia a vyniesli ho zo sanitky. V okamihu sa Daniel ocitol na inom mieste s jedným z anjelov. Daniel, musím ti ukázať mnohé veci. Keď sa Daniel rozhliadol, uvidel zhromaždené množstvo ľudí, ktorí vyzerali podobne ako ten anjel. Boli celí bieli a ich telá vyžarovali zvláštnu žiaru. Kvôli ich podobnému výzoru si Daniel myslel, že vidí zhromaždenie anjelov. Medzitým sanitka uháňala cestou na kliniku v Owery. Neka
a rodinný priateľ čakali so zatajeným dychom na doktora Jose Anebunvu, ktorý vyšetroval pacienta. Kde je Neka? Je mi ľúto. Naozaj ľúto. Ale tu už nemôžem nič robiť. Je mi ľúto. Tu je úmrtný list. Zaneste ho majiteľovi márnice. On sa o vás postará. Je mi ľúto. Keď sme prišli do nemocnice, doktor Daniela vyšetril a zistil, že je mŕtvý. Nedýchal a nejavil vôbec žiadne známky života. Povedal nám, aby sme odišli a odniesli ho do márnice. Ja som mu neverila. Povedala som, nie, neverím, že je mŕtvý. Nie je možné, aby ma takto opustil. To nie je zhromaždenie anielov, ale veriacich, ktorí na zemi urobili Ježiša pánom svojho života. Rozdiel výzoru medzi nimi a anielmi nebol príliš veľký. Od hlavy až po pety boli všetci čisto žiarivo bieli. Ale rozdiel bol v tom, že anieli mali krídla, ale títo ľudia nie. Veriaci uctievali Boha, oslavovali ho jedným hlasom a keď spievali, zdvíhali pritom ruky. Daniel počul zvuk mnohých nástrojov a ten nádherný zvuk sa nedal pripodobniť k ničomu, čo doposiaľ počul. Túžil sa k ním pripojiť a tak vykročil smerom k ním, ale anjel ho zastavil. Daniel, nechoď tam. Ešte ti musím ukázať veľa vecí. Vezmi si tento spis a zaznamenaj všetko, čo vidíš. Celé to množstvo ľudí, ktoré Daniel videl, hľadelo na jasné svetlo, ktoré svietilo ako slnko. Bolo zdrojom všetkého svetla, čo tam bolo. Bolo to veľmi husté, ťažké svetlo, čo padalo na nich. Všetci doň hľadeli, ako by v ňom niečo videli. Ale ja som sa nemohol dívať na to svetlo. Nemohol som sa tam dívať, lebo sa mi to nedalo. Tak som si skúsil oči zakrývať rukami a hľadieť cez ne. Ale oni hľadeli priamo do svetla, ale ja som sa tam nemohol dívať. Márnica v Overi. Danielovo telo bolo odnesené do márnice, kde Burlington Maro, majiteľ márnice, pripravoval pohreb. Aby som mohol začať pripravovať pohreb, potrebujem 1000 nairov, potom prineste rukavice, jeho šaty, pripravte truhlu a dajte mi 2 dní na prípravu. A potom prídite. Vyhovuje vám to? Teraz si vypočujme majiteľa pohrebného ústavu. Bolo to 30. novembra 2002. To bol deň, keď priviezli nejakého človeka menom Daniel Eke. Ten zomrel pri automobilovej nehode. Pozrite, tu je to. Priviezol ho jeho otec, pán Lawrence Eke Ihuba. Keď som ho prevzal, tak som mu dal niekoľko injekcií proti rozkladu tela. Toto je 5 ml injekcia. Dal som mu ich asi 6 do prstov na rukách a na nohách pred balzamovaním. Dom Danielovho otca. 30. november 2002 bol dátum, ktorý sa mal navždy zapísať do srdca a mysle Danielovej ženy. A skutočne, pamätá si ho veľmi dobre. V
V ten deň som sa cítila príšerne, bola som úplne zničená a vtedy sa mi vybavilo slovo Božie z Biblie z 11. kapitoly listu Židom, verš 35. Ženy dostávali mŕtve telá späť vzkriesené. Keď som toto čítala, hovorila som si, mŕtve telá späť vzkriesené. Mŕtve telá, mŕtve telá. Začala som nad týmito slovami intenzívne rozmýšľať. Povedala som si, môj muž je také mŕtve telo. Musím ho zobrať na zhromaždenie kazateľa Bonkeho, aby opäť ožil. Poďme navštíviť príbytky, ktoré Ježiš pripravil pre svoj ľud. Daniel sa okamžite ocitol na novom mieste. Kam až dovidel, nachádzali sa žiariace obytné domy. Nedalo sa to porovnať s ničím, čo poznal na zemi. Aj keď ich výzor pripomínal budovy, ich štruktúra bola veľmi nezvyčajná. Neboli postavené z pozemských materiálov. Zdalo sa, že sa hýbu a sú živé. Daniel. Ježiš dokončil svoju prácu. Príbytky sú pripravené, ale veriaci nie sú pripravení. Bolo počuť zvuk nádherného spevu a uctievania Boha. Zdalo sa, že ten zvuk prichádzal zovšadiaľ. Daniel bol zvedavý, odkiaľ ten spev prichádza, lebo nevidel nejakých ľudí. Daniel, tie chválospevy, ktoré počuješ, spievajú kvety. Keď sa Daniel prizrel bližšie, tak si všimol, že kvety sa pohybovali v rytme hudby. Zdalo sa dokonca, že tlieskajú rukami, keď hlasne oslavovali Boha. Čakajú na veriacich. Stalo sa to niekedy medzi 12. a 1 hodinou v noci, keď som vyšiel von. Niekde odtiaľto sa ozýval hluk a ja som si myslel, že nejakí veriaci si tu usporiadali zhromaždenie alebo niečo podobné. Počul som nepretržité tlieskanie a spievanie a divil som sa, čo to je. Rozhodol som sa pozrieť, či sa niečo nedieje v márnici. Teraz ideme navštíviť peklo. Vidíš brány pekla? Anjel zdvihol ruku a ako ňou mávol nadol, brány sa s veľkým rachotom otvorili.
Daniel počul plač a nariekanie mnohých ľudí, ale nikoho z nich nevidel. Svetlo vychádzajúce z anjela ožiarilo temnotu, takže Daniel videl jasnejšie. Nachádzalo sa tam množstvo ľudí, ale na rozdiel od ľudí v nebi, títo vyzerali rovnako, ako keď žili na zemi. Boli tam ľudia z každej rasy, kultúry a národnosti. Zdalo sa, že každý je uväznený v svojom osobnom trápení a to trápenie bude trvať na veky. Zároveň jeden s druhým nemohli komunikovať. Zvuk plaču a bedákania bol ohlušujúci. Odrazu si uvedomili Danielovu prítomnosť a začali k nemu volať o pomoc. Volali však len na Daniela, ako by anjela vôbec nevideli. Prosím, pomôž mi! Som pastor. Kradol som peniaze v cirkvi a klamal som. Prosím, pomôž mi! Som pripravený robiť pokánie. Pomôž. Okamžite, ako pastor vyslovil tieto slová, tak sa zdalo, že sila, ktorá ho mučila, zosilnila ešte viac. Ľudia mali telá, ale žiadnu krv. Zdalo sa, že horia, aj keď nebolo vidieť žiadne plamene. Bola tam skupina ľudí, ktorí jedli mäso z vlastného tela. Potom vyvrátili, čo zjedli a ich telo opäť dorástlo. Toto sa dialo dokola v nekonečnom kolobehu trápenia. Ľudia, ktorých vidíš jesť svoje vlastné telo, sú tí, čo praktizovali čarodejníctvo, keď žili na zemi. Zameriavali sa na jedenie ľudského mäsa. A teraz musia jesť samých seba na veky. Žnú to, čo zasiali. Pre nejakú ľudskú bytosť stvorenú Bohom nie je dobré, aby sa dostala na toto miesto. Boh nestvoril toto miesto pre ľudské bytosti, ale len pre diabla a jeho démonov. Ale tvrdohlaví ľudia, ktorí neposlúchajú Boha, podobne ako diabol, tam pôjdu. Boh nezamýšľa nejakého človeka poslať do pekla. Je to nebezpečné a strašné miesto, pripravené diablovi a jeho padlým anjelom. To, čo nasledovalo, bolo hrozné vyhlásenie anjela. Daniel by si nepredstavil ani v najhoršom sne, že by mohol počuť takýto rozsudok. Daniel, ak by sa kniha tvojho života zavrela dnes, tak by si skončil tu. Nie. Ja som pastor. Som dieťa Božie. Som znovu zrodený. Veď som kázal po celej krajine. Naozaj. To nemôže byť. Nie, to nemôže byť. Dosť. Daniel, na ceste do nemocnice si žiadal Boha, aby ti odpustil, ale ty si nechcel odpustiť svojej manželke. Preto tvoje hriechy nie sú odpustené. Súvisí to s tým, čo si zasial. Nemôžeš zasiať neodpustenie tvojej žene a zožať odpustenie od Boha. V okamihu, ako to povedal, môj duch vo vnútri ma usvedčil, že to, čo anjel hovorí, ten rozsudok je pravdou.
Nepovedal som mu nie, lebo som si spomenul na to, ako som sa v štvrtok pohádal so svojou ženou. Po tejto hádke som na ňu nahnevane zazeral. V štvrtok večer klopala na moje dvere, ale nechcel som jej otvoriť. V piatok ráno opäť klopala na moje dvere. Nie, v piatok ráno vstala a keď som prišiel, povedala: Dobré ráno, oco. Ja som ju nepočúval. Nechcel som s ňou hovoriť. Mlčal som a potom som odišiel. Rozumiete, čo hovorím? Pretože ma moja žena vyprovokovala, urazila ma a ublížila mi, tak som bol rozčúlený a nahnevaný. Nevnímal som jej pozdrav, odišiel som a na ceste späť som mal nehodu a zomrel som. A teraz mi anjel hovorí, že moja žena ma urazila, ja som jej neodpustil a aj keď som žiadal Boha o odpustenie, tak mi nie je odpustené a na tom mieste budem na veky. Plakal som, nepovedal som nie, neodmietol som rozsudok, lebo som vedel v srdci, že je správny, lebo som sa hneval na ženu a rozmýšľal som o tom, ako jej to odplatím. Myslel som si, moja žena ma udrela. Udrela ma. Ako jej to vrátim späť? Rozmýšľal som, čo urobím. V svojom srdci som bol nahnevaný a verím, že Boh súdil moje srdce. A keďže ja som neodpustil jej, on nemôže odpustiť mne. Tak som tam stál a plakal a bedákal. Nevolal som na Boha, len som nariekal. Pozri, ako som si zničil vlastnú dušu. Ako som kričal a nariekal, bál som sa a slzy mi tiekli dole tvárou. Bol som v strašnej panike, lebo to miesto bolo naozaj hrozné. A vyzeralo to tak, že ak sa Boh rozhodol dať ma tam na veky, nič mu v tom nemôže zabrániť. Keď sme sa rozprávali, skupina ľudí, a boli ich tisíce, boli práve posielaní do pekla. Čo sa mňa týka, rozhodla som sa, že musím urobiť niečo, aby bol môj muž vzkriesený. Uverila som, že určite vstane z mŕtvych, ak urobím krok viery. Nejaký konkrétny skutok viery. Otec? Otec? Čo je? Zoberme jeho telo do cirkvi. Čože? Musíme ho vziať do zhromaždenia. Dcéra moja, Daniel je mŕtvý, zomrel. On určite ožije, viem to. Aj keď Nekin svokor odmietol vziať jeho telo z márnice, medzi tým sa však na druhej strane mesta veci vyvíjali zázračným spôsobom v jej prospech. Keď ručičky na hodinách ukázali 6, odišiel som za mužom, ktorý tu bol s Danielovým otcom. Volal sa Amimo Ikeduru. Pýtal som si od neho adresu Danielovho otca, pána Lorenza Eke Ihuba. Priviedol ma k jeho domu a ja som otca požiadal, aby odniesol telo, ktoré priniesli do mojej márnice. Presviečal ma, že Daniel je mŕtvý po automobilovej nehode v dôsledku vnútorného krvácania. Ja som ho žiadal, aby si vzal telo. V márnici sa diali čudné veci a ja som nechcel, aby sa mi niečo stalo, lebo moje zamestnanie môže byť niekedy nebezpečné. Hej, pane, tu som. Dobrý deň, čo vás priviedlo? Odneste telo z mojej márnice. Prečo? Prečo? Minulú noc sa diali divné veci. Aké veci? Čo sa stalo? Z jeho miestnosti sa ozýval zvuk hudby. Tá hudba vychádzala z dediny. Mali tam svadbu. Čo to má spoločné s mŕtvolou? Nie je to tak. Čo ste presne počuli? Nesníval som. Z jeho miestnosti naozaj vychádzala hudba. Povedzte mi, nepili ste včera? Ani trochu. Naozaj som to včera počul. Vzali sme ho z márnice, obliekli sme ho a potom ho uložili do rakve. Odišli sme z Overy a cestovali sme do Oniša.
V meste Onisha v provincii Ahambra je veľká katedrála, ktorá sa volá Misia Božej milosti s veľkými balkónmi. Práve vtedy tam kázal evanjelista Bonke. Povedali mi, že zoberú mŕtvolu, aby sa Bonke za neho modlil, aby vstal z mŕtvych. Začal som sa smiať. Povedal som, túto mŕtvolu? Dobre, ale zaplaťte mi. Odišla pre peniaze a potom zaplatila účet. Priniesli šaty a keď som obliekol telo, zavolal som asistenta pomôcť mi. Mali tu sanitku, vybrali z nej bielu truhlu, zaniesli ju tam do miestnosti. Povedal som, idem sa pozrieť aj ja, možno tam bude Božia moc. Chcem vedieť, čo sa bude diať. Keď sme dorazili so sanitkou bez sirény na miesto, vzniklo tam veľa napätia. Prišli ľudia z bezpečnostnej služby, boli tam príslušníci miestnej aj federálnej ochránky, ako aj Bonkeho ochránka. Niektorí si mysleli, že sme zločinci, ktorí priniesli bombu na Bonkeho zhromaždenie. Niektorí ma začali tlačiť preč, iní zase dnu. Ja som sa snažila ubrániť sa, ale oni ma stále sácali hore-dolu a pritom mi nadávali. Začala som im vysvetľovať, že v truhle je môj mŕtvý muž Daniel, že je to Boží muž, ktorý mal autonehodu, pri ktorej zomrel, a že by mi mali dovoliť zobrať ho dnu, aby sa Bonke za neho modlil, a že verím, že opäť ožije. Bezpečnostná služba im odmietla vstup do budovy, lebo sa obávala, že v truhle je bomba. Namiesto toho ich zaviedli do miestnosti v zadnej časti budovy. Daniela vybrali z truhly a položili na stôl. Ľudia sa začali modliť sa za vzkriesenie. Sledujete skutočné zábery z toho dňa. Potom mi anjel povedal, posielam ťa späť na zem, choď a varuj túto generáciu, lebo to je posledné varovanie pre túto generáciu. Ako modlitby pokračovali, srdce mu začalo biť a život sa vracal do jeho srdca. Ľudia pokračovali v modlitbách, modlili sme sa a modlili, keď sme videli, čo sa deje. Postupne začal dýchať, ale jeho telo bolo stále úplne stuhnuté. Zrazu som uvidel, ako ma drží plno ľudí. Bol som vyzlečený, lebo mi dali dole šaty. Videl som zástup ľudí, možno 20 000. Obzeral som sa okolo a všade bolo plno kričiacich ľudí. Niektorí z nich oslavovali Boha, iní plakali. Obzeral som sa a nechápal som, čo sa deje. Mne sa zdalo, že som padal dole. A keď som potom otvoril oči, uvidel som plno rúk, ktoré ma držali. Povedali mi, že som vyskočil. Uvidel som tú veľkú katedrálu a je naozaj veľká. Obzeral som sa doľava, doprava, dopredu, dozadu. Všade plno ľudí. Niektorí kričali, iní hovorili rakva alebo márnica. Niektorí hovorili 3 dní. Nechápal som, čo sa deje, pretože mne sa to javilo ako 15 minút. Prečo hovoria o nejakých 3 dňoch? Ja som nezažil ani noc, ani deň. Celé to bola záležitosť krátkeho momentu. Posadili ma pri moju ženu a ja som sa opýtal, čo sa deje? Odpovedala, teraz mlč, vysvetlím ti to doma. Priviezli ma domov spoločne so ženou a keď sme prišli do spálne, bolo to 2. decembra, spýtal som sa jej, čo sa to deje? Čo znamenajú tie reči o rakvi, 2 dňoch v márnici? Čo to znamená? Začala mi prezerať telo, kde mi pichli injekcie s chemikáliami a povedala, táto, vieš, že si bol v márnici 3 dní? A tu je môj úmrtný list. Keď ma vyniesli zo sanitky a vzali do nemocnice, lekár potvrdil,
že som už zomrel. Skontrolovali mi životné funkcie, tuto môžete vidieť, kontrolovali činnosť srdca, očné zreničky a iné. Na základe podrobnej prehliadky potvrdili, že som naozaj mŕtvy a lekár vystavil potvrdenie. Tuto môžete vidieť, previesť do márnice. Príbehy tohto druhu vyvolali veľký celosvetový ohlas vrátane ľudí pracujúcich v oblasti vedy a medicíny. V minulosti sa však považovali za obyčajné halucinácie spôsobené hormónmi, ktoré vylučovalo telo pri extrémnej traume. Ale odborníci si už nie sú takí istí. Halucinácie bývajú veľmi chaotické. Naproti tomu zážitky ľudí v blízkosti smrti sú veľmi usporiadané. Na mojej internetovej stránke som mal otázku. Podobal sa nejako váš zážitok snu? Nedávno som skúmal odpovede ľudí, ktorí mali takýto zážitok. Keď sa ich spýtate, či sa ich zážitok podobal snu, tak ich odpoveď je veľmi dôrazné a jednoznačné nie. Vôbec sa to nepodobá snu. Sny zvyknú bývať chaotické, bez nejakej logickej štruktúry. Veľmi často postupnosť udalostí v sne končí bez toho, aby to dávalo zmysluplný záver. Zážitky ľudí v blízkosti smrti sú iné. Majú logickú výstavbu, sú veľmi usporiadané, mávajú logický začiatok, celý deň je usporiadaný a takisto koniec zážitku má veľmi logický a usporiadaný záver. Od začiatku do konca dávajú zmysel. Vôbec sa nepodobajú snu. Ak ste mali hroznú skúsenosť v blízkosti smrti, ako niektorí z tých, ktorých som sa pýtal, tak je úplne jasné, že vás to prinúti pozrieť sa na svoj život, lebo to s vami poriadne zatrasie. Musíte si o samote sadnúť a opýtať sa, prečo sa to stalo, o čo tam ide, je to skutočné. Prinúti vás to zamyslieť sa, čo sa naozaj stane, keď zomriem. Doktor Richard Kent mnoho rokov študoval zážitky blízkosti smrti. Precestoval pritom celý svet a napísal o tom knihy. Z 300 preskúmaných prípadov alarmujúce množstvo opisovalo miesta podobné tým, o ktorých sme počuli od Daniela Akečukwu. Je to hrozné a príšerné miesto. Ľudia sú tam vydesení na smrť. Tí, ktorí zažili a videli peklo, ešte aj po rokoch si spomínajú s hrôzou na to, čo tam videli. Je to pre nich miesto hrôzy. Rozprával som sa s viac ako 300 ľuďmi, ktorí zažili takúto skúsenosť a všetci z nich sa dramaticky zmenili. Ich životy boli zmenené touto negatívnou skúsenosťou. Nemôžete to považovať za halucináciu, lebo halucinácia nezmení váš život. Avšak zážitok blízkosti smrti, keď sa stretnete s Ježišom a vidíte nebo alebo peklo, je veľmi dramatická, život meniaca skúsenosť. Takmer vždy výsledkom takéhoto zážitku je výrazná zmena života týchto ľudí. Osobne, keďže zážitky ľudí pri týchto udalostiach sú nielen veľmi podobné, ale zároveň sa aj zhodujú s Bibliou, ja osobne verím, že sú to skutočné zážitky a že ľudia opisujú skutočnosť. Keď si dnes zoberiete hociaké noviny, určite sa niekde dočítate o ľuďoch, ktorí mali zážitok blízkosti smrti takéhoto druhu. Opustili svoje telo, cestovali tunelom, až prišli na miesto svetla. Tí, ktorí sa dostali až nakoniec, rozpoznali Ježiša Krista. Opisujú ho ako 1,80 m vysokú osobu, žiariacu svetlom. Z jeho tváre, hrude, rúk a nôh vyžaruje ohromné množstvo svetla. Nejde však len o Ježišov výzor. Z jeho osoby vyžaruje neuveriteľná láska. A mnoho ľudí hovorí, že nikdy v živote nič podobného nezažili. Hovoria, že nikdy v živote sa necítili tak úplne obklopení láskou. Bol to veľmi mocný zážitok. Tá láska je úžasná. Aj keď vedecké výskumy objasnili mnoho v tejto oblasti, len ľudia, ktorí na vlastnej koži zažili život po smrti, sú tí, ktorí nám naozaj môžu objasniť, čo sa deje, keď zomierame. Ako napríklad Jan McCormack z Nového Zélandu. Jeho život sa úplne zmenil potom, keď zakúsil veľmi zvláštnu skúsenosť smrti a života po nej. Fakt alebo fikcia? Vy rozhodnite na konci ďalšieho príbehu.
Záblesk večnosti, pravdivý príbeh. Niekedy koncom 70. rokov som videl film Nekonečné leto, ktorý opisoval život mladých kalifornských surfistov, ktorí cestovali po celom svete a hľadali miesta s nekonečným letom, nejakou zimou a perfektnými vlnami. Úplne ma to uchvátilo. Napadlo ma, veď to je o mne. Cestoval som 2 roky po Austrálii, juhovýchodnej Ázii, Bali, Srí Lanke, Malajzii, až som sa nakoniec usadil na malom ostrove nazývanom Mauritius. Dá sa tam vynikajúce surfovať a potápať. Surfoval som tam, potápal sa, žil som u domorodých rybárov Simona a Daniela na mieste zvanom Tamarinská zátoka. Ahojte. Jan, počkaj. Pôjdeme sa v noci potápať? Dnes v noci? Nevyzerá to moc dobre. Je to dobré. Dobre. Ako sme večer vyplávali, mohli ste vidieť, ako voda krásne fluoreskuje. Bola to nádherná noc. Plavili sme sa smerom k útesu a na jeho vonkajšej strane sme sa ponorili. Chceli sme naloviť langusty. To čo je tento drobec? Ak tu nemáte väčšie, poďte na Nový Zéland. Hej, nerob to. Prečo? Zobudíme žraloka. Nebojte sa. Keďže sa zamračilo, bola dosť tma. Mesiac nebolo vidieť, len sa trochu čerila hladina.
Keď som bol pod vodou, učili ma nočnému potápaniu. Potápali sme sa na vonkajšej strane útesu. Pritom sme používali potápačské baterky. Keď ňou osvietite kraba alebo langustu, oslepíte ich a ľahko sa potom dajú zbierať. Keď som sa rozhliadol, uvidel som zvláštne medúzy krabicovitého tvaru s dlhými chápadlami. Napadlo ma, sú to naozaj medúzy? Tak som sa načiahol, aby som sa o tom presvedčil. Vôbec som netušil, že som práve chytil to, čo je považované za najjedovatejšieho alebo druhého najjedovatejšieho živočícha na Zemi, štvorhranku smrteľnú. Bola priesvitná, telo mala v tvare kocky a ťahla za sebou dlhokánske chápadlá. Myslel som si, že je to druh priesvitnej sépie. Bola to veľmi nezvyčajná medúza. A zrazu som dostal zásah. Cítil som, ako by mi tisíce voltov prešli rukou. Doslova ma to zatriaslo vo vode. Keď som začal plávať k lodi, zasiahli ma ďalšie dve. A potom štvrtý zásah. Medúzy. Medúzy. Koľko? 3, 4. Och, jedna ťa zabije. Moja ochromená pravá ruka visela vo vode. A v tom 5. zásah. Vtedy som si pomyslel, čo som komu urobil, že si zaslúhujem takýto trest. Napadli ma mnohé zlé veci, ktoré som v živote urobil, ale nemalo zmysel rozmýšľať, či si to zaslúžim alebo nie, lebo zomieram. Teraz potrebujem zachovať rozvahu. Zatiaľ, čo chlapec nás tlačil cez lagúnu, snažil som sa sedieť čo najpokojnejšie. Ale ako jed začal postupovať pravou časťou tela, cítil som, ako mi vnikol do ladvín, ako by vám vrazili nôž do chrbta. Keď sme prišli na breh, chlapec vyskočil, aby mi pomohol z lode. Urobil som jeden krok vpred a pravá noha sa mi podlomila. Uvedomil som si, že jed už ochromil celú pravú časť tela. Tento mladý chlapec ma niesol po pláži a bol som preňho ťažký. Hej, Jan! Hej, Jan! Bude to dobré, neboj.
Napadlo ma, že sa bojí o svojich bratov na útese a ide pre nich. Ležal som tam na zemi a začal som sa cítiť veľmi slabý a unavený. Oči sa mi pomaly začali zatvárať a ako mi klesali viečka, počul som hlas, ktorý mi hovoril. Synu, ak teraz zavrieš oči, už sa nikdy nepreberieš. Čože? Kto to povedal? Pozeral som napravo, lebo som očakával, že tam bude nejaký muž, ale nikto tam nebol. To je čudné. Bol som si istý, že som počul hlas. Ak zavrieš oči, už nikdy nevstaneš. To znamená zomriem. Čo to stváram, keď si chcem pospať? Ja somár. Toto je koma. Za žiadnu cenu si nemôžeš dovoliť zaspať. Ako bývalý záchranár som to dobre vedel. Bol som konfrontovaný s faktom, že jed ma zabíja. Bolo mi jasné, že som na hranici kómy a potom už bude nasledovať istá smrť. Preto som vstal a začal bojovať s prichádzajúcou smrťou, ako sa len dalo. Cítil som, že pravá noha ma ešte vládze niesť. Pravú nohu som použil ako barlu, váhu tela som preniesol na ľavú nohu a vliekol som sa po ceste, aby som našiel pomoc. Ak zavrieš oči, už sa nikdy nezobudíš. Nazdar. Tak čo, chlapi? Ako sa máte? Dá sa to? Pozrite na ňo. Opitý surfista. Hej, pomôžte mi. Prosím, vezmite ma do nemocnice. Máš peniaze? Mám. Zaplatím. Koľko máš? 50. $100. Hoci koľko. Veľa pijete, chlapci. Keď kráčali preč s cigaretou v ústach, ignorujúc ma, opäť som počul ten istý hlas. Synu, si ochotný žobrať o život? Prosím. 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 Koľko máš pri sebe? Zaplatím. Zaplatím. A ako mi zaplatíš? Nebojte sa. Sľubujem, zaplatím. Kde bývaš? V bungalove. V Tamarinskej zátoke. OK. Dobre, tak ťa tam zaveziem. Počkajte. Do nemocnice. Najprv peniaze. Zaveziem ťa pre ne. Nie. Prosím. Zaplať mi. Poďme do nemocnice. Daj mi peniaze. Prosím. Máš peniaze? Nie.
Vypadni. Neskôr. Vypadni. Čo ja mám s tebou? Vypadol som z dverí a nemohol uveriť tomu, čo sa stalo. Ako som tam ležal, zrazu som začul známy hlas miestneho rybára Daniela. Jan, čo sa stalo? Medúza. Čože? Medúza? Medúza. Vezmem ťa do hotela. Vzal ma na ruky a odniesol do hotela. Čínsky majitelia už zavreli bar, sedeli pri bazéne, hrali hazardnú hru a popíjali whisky. Vydrž. Idem po sanitku. Hej, biely muž. Čo sa ti stalo? Si opitý? Nie. Prosím. Do nemocnice. Prosím. Potrebujem nemocnicu. Nemocnicu. Čo to je? Hlúpy chalan. Prečo si picháš do rúk ihly? Zima. Dones mu deku. Zima. Dajte mi deku. Je mi zima. Mysleli, že som nadrogovaný a ja už som bol skoro mŕtvý. Hlúpy chalan. Hlúpy chalan. Je mi zima. Tak zima. Pomôžte. Hej, daj si trochu. Prosím, zoberte ma svojim autom. Zoberte ma svojim autom. Nie. Myslím, že počkáme na sanitku, dobre? Chce moje auto. Otočil som sa preč, aby mi nebuchli nervy. Pomyslel som si, ak to prežijem, tak s tebou je koniec. Bol som rozúrený. Sedel som a rozmýšľal, čo mu urobím, keď to prežijem. A zrazu sa odnikiaľ zjavil Daniel, beží ku mne a na moje prekvapenie vidím, že na parkovisko prišla sanitka. Rýchlo, je to medúza. Prosím, rýchlo, prosím. Opatrne. Je to dobré, Jan, je to dobré. Neboj sa, budeš v poriadku. Keď sme sa hnali k nemocnici, začal som vidieť v sanitke niekoho, kto vyzeral ako malý chlapec s blond vlasmi. Videl som úseky života nejakého chlapca so snehobielými vlasmi. A vtedy som si uvedomil, že hľadím na seba. Videl som úseky svojho vlastného života. Som až tak blízko, keď som si to všetko dával v hlave dokopy, môj rozum mi povedal len jedno. Som veľmi blízko smrti. Ležím tam a rozmýšľam. Možno som už blízko smrti a neprežijem to. Ležím a neviem, čo robiť, keď sa zrazu predo mnou zjaví jasný obraz mojej mamy. Pozerá mi priamo do očí a vraví tieto slová. Jan, nezáleží na tom, čo si v živote urobil. Nezáleží, ako ďaleko si od Boha. Ak budeš volať na Boha z hĺbky srdca, vypočuje ťa a odpustí ti.
Rozmýšľal som, ak je tam Boh, ktorý je to? Na mojich cestách po Srí Lanke a juhovýchodnej Ázii som videl, že ľudia tam uctievali tisíce bohov. Pomyslel som si, Bože, ak si skutočný, ukáž sa. Kedysi som vravel, ak neuvidím Boha, neuverím. Povedal som, ak sa ukážeš, budem sa modliť. Ale nejaká tvár sa neukázala. Mama hovorievala, modli sa zo srdca. Bože, ak si skutočný, ak toto je skutočnosť, pomôž mi modliť sa. Pomôž mi modliť sa hociakú modlitbu, čo viem. Pripomeň mi modlitbu Pána. Ako som to povedal, pred očami sa mi zjavili slová. Odpusť nám naše prestúpenia a hriechy. Pomyslel som si, ako by Boh mohol odpustiť mne. Veď už je príliš neskoro. Urobil som príliš veľa zlých vecí. Bože, ak si skutočný a počuješ ma, prosím, odpusti mi. Objavili sa ďalšie slová. Odpusti prestúpenia tým, ktorí sa prehrešili voči tebe. Aha, to znamená odpustiť druhým. Žiadny problém, nie som pomstivý človek. Bože, odpúšťam všetkým bez ohľadu na to, čo mi urobili. Odpúšťam im. Hneď ako som to povedal, zjavila sa mi tvár indického taxikára. Napadlo ma, tento tu čo robí? Ozval sa hlas. Odpustíš mu, že ťa vyhodil z taxíka a nechal ťa zomierať na ceste? Žartuješ? Nikdy. Tomuto odpustiť? Bol som nazúrený na toho chlapíka. A hneď na to sa predo mnou zjavila tvár Číňana. A toto má byť zas čo? Hlas povedal, odpustíš mu, že ťa nevzal do auta a nechal ťa zomierať v hoteli? Pomyslel som si, nie. Keď som videl tie tváre, rozmýšľal som, čo sa to tu deje? Toto nie je nejaká smiešná hra na modlitbu. Možno, že sa naozaj rozprávam s Bohom. Tento hlas robí tú modlitbu pre mňa veľmi osobnou. Bože, ak mi Ty odpustíš moje hriechy, ja odpustím týmto ľuďom, čo urobili mne. Ich tváre okamžite zmizli. Objavili sa ďalšie slová. Buď tvoja vôľa, ako je v nebi, nech sa deje na zemi. Tvoja vôľa? Ja som žil svoju vlastnú vôľu. Povedal som, Bože, potrebujem poznať tvoju vôľu. Ak mi pomôžeš prežiť to, budem ju hľadať, nájdem ju a budem ťa nasledovať celý život. Keď som to povedal, objavila sa predo mnou celá modlitba Pána a prvýkrát v živote som naozaj pochopil jej obsah. Príď tvoje kráľovstvo. Buď tvoja vôľa. Ako som tam ležal, v mojom vnútri zavládol úžasný pokoj. V hĺbke srdca som nejako vedel, že táto modlitba, ktorá predtým bola pre mňa mechanickým liturgickým omielaním, sa teraz dramaticky zmenila. Modlil som sa ju zo svojho vnútorného človeka. Čo sa stalo? Čo je s ním? Zasiahnutý medúzou. Medúza! Pane, počujete ma? Zožeňte mi rýchlo protijed. Pane, počujete ma? Zožeňte rýchlo protijed. Pokúste sa nezaspať. Protijed, OK? Nemôžem nájsť žilu. Udrite ho po ruke.
Hovorím vám, udrite ho po ruke. Viac pre vás teraz nemôžeme urobiť. Bojujte s jedom. Bojujte, dobre? Cítil som, ako odchádzam. Bolo to veľmi zvláštne, lebo som počul všetko, čo sa dialo. Tak tam ležím a pozorujem doktora, ako sa rozpráva so sestričkami, ale mám problém udržať oči otvorené. Vyzeralo to, že to nedokážem. Pamätám si, ako som ich zavrel a rozhodol sa na chvíľu si oddychnúť a potom ich skúsim otvoriť. Keď som to urobil, prišiel zvláštny pocit uvoľnenia. Zápas o prežitie skončil. Zrazu som si uvedomil, že stojím a som svieži. Vedel som, že nespím. Objavil sa však jeden problém. Bola tam úplná tma. Prvé, čo ma napadlo, bolo, prečo tu nezažnú nejaké svetlo? Čo je toto za nemocnicu? Stál som tam a čudoval sa, ako dlho som spal, keď sú zhasnuté svetlá. Uvažoval som, počkaj, kým si tvoje oči zvyknú na tmu, možno si príliš rýchlo vstal. A tak som čakal, kým sa mi rozšíria zrenice, ale nikde žiadne svetlo. Bolo to ako v tmavej komore. Dobre, niekde tu musí byť vypínač. Tak som sa otáčal dokola a hľadal som ho, ale žiadny tam nebol. Keď som sa pohol vpravo, nemohol som nájsť stenu. Napadlo ma, to je divné, asi ma presťahovali. Tak som sa otočil späť, tápal som okolo seba, hľadajúc posteľ. Ale nemohol som ju nájsť. Pomyslel som si, ty hlupák, ako sa ti podarilo strátiť posteľ? Ako som sa tam motal a hľadal posteľ, napadlo ma. Je tu taká tma, že nevidíš ani vlastnú ruku pred svojou tvárou. Siahol som rukou tam, kde mala byť moja tvár a zdalo sa, že prešla cez ňu, ako by tam nič nebolo. To nie je možné. Nemohol som sa netrafiť. Ako by som nemal fyzické telo. Čo sa to tu deje? Zdá sa, že nemám fyzické telo, zdá sa, že som priehľadný, aj keď jasne vnímam, že som úplná ľudská bytosť, čo tu stojí. Ja, Jan, tu stojím. Čo sa stalo? Ako som tam stál, začal som cítiť, že niečo po mojej pravej ruke ma pozoruje. A spredu som cítil akoby neviditeľné oči niečoho alebo niekoho, ktoré ma pozorovali. V tme bolo niečo zlé. A vzduch sa naplnil chlad vyžarujúcim zlom. Kde som to? Drž hubu. Zaslúžiš si byť tu. Čo? Zaslúžim si byť kde? V pekle. Teraz drž hubu. Ako som tam stál, uvedomujúci, že som skutočne v pekle, sponad mňa prenikol tmu žiariaci lúč svetla. Keď sa svetlo dotklo mojej tváre, cítil som, ako preniklo cezo mňa a zdalo sa, že moje telo opustilo zem a začalo byť prenášané do tohto žiariaceho svetla.
Ako som sa pohyboval k nemu, uvidel som, že vychádza z kruhového otvoru vysoko nado mnou. Cítil som sa ako zrnko prachu ťahané do tohto svetla. Keď sa to dialo, rozmýšľal som, je to skutočné? Obzeral som sa a cez plece som hlboko podo mnou uvidel temnotu. Stále som nevedel, čo je to svetlo. Blížil som sa k otvoru, vošiel som doň a keď som sa tam dostal, uvidel som, že je to tunel. Keď som sa pozeral na jeho koniec, uvidel som zdroj tej žiary. Prvé ma napadlo, toto je centrum vesmíru. Pozri na to svetlo, pozri na tú energiu, čo odtiaľ ide. Ako som sa tam blížil, pozoroval som vlny žiarenia vychádzajúce z neho. Keď taká vlna vyšla zo zdroja a dotkla sa ma, cítil som teplo a útechu. Zdalo sa, že akýkoľvek strach a temnota zo mňa odišli a cítil som, ako mnou prechádza živé svetlo. Žiarivé lúče vychádzali z ohnivého jadra, ktoré bolo ako biely oheň a neuveriteľne žiarilo. Pozoroval som jasné svetlo, ktoré všade prenikalo a myslel na to, že dokonca hviezdy a celé súhvezdia vesmíru určite dostávajú energiu z tohto ohniska. Čo je to svetlo? Je v ňom niekto obklopený tou žiarou? Keď som nad tým premýšľal, zo stredu svetla ku mne prehovoril hlas. V tom okamihu, ako som ho počul, vedel som, že je to ten istý hlas, čo mi v sanitke hovoril modlitbu Pána a žiadal ma o odpustenie. Povedal, Jan, chceš sa vrátiť? Ak sa chceš vrátiť, musíš vidieť svet v inom svetle. Pred očami sa mi zjavili slova. Boh je svetlo a v ňom nie je vôbec žiadna tma. Pomyslel som si, Boh je svetlo. Že by toto bol Boh, nie je v ňom žiadna tma. Práve som prišiel z tmy. Nech je tá bytosť ktokoľvek, je úplne oddelená od tmy, nie sú tu žiadne tiene, žiadne zlo, len čistá biela žiara. Pozná aj moje meno. Že by som naozaj stal pred Bohom a rozprával sa s ním. Ak je to tak, musí vidieť moje vnútro. Som pred ním úplne nahý. Určite vidí všetko. Začal som cúvať späť k temnému tunelu. Keď som to urobil, spozoroval som vlnu žiarenia, ktorá vyšla z ohňa. Čakal som, že keď ma zasiahne, doslova ma zhodí späť do tmy. Ale keď sa táto vlna žiarenia priblížila a prešla cezo mňa, bola v nej len láska. Láska bola taká silná, že som sa nezmohol na nič iné, len som sa rozplakal. Cítil som, ako ma Boh prijal. Povedal som, Bože, nemôžeš ma milovať. Preklínal som ťa. Viac lásky. Bože, toľko som hrešil. Spal som so ženami. Bral drogy. Viac lásky. Keď ma jeho láska neustále naplňala, hovoril som Bohu o najhorších veciach, ktoré som kedy v živote urobil. Keď sa svetlo začalo otvárať, začal som vnímať, že v strede tej žiary vidím mužské bosé nohy s členkami zakrytými oslnivo bielým rúchom, ktoré nebolo urobené z látky, ale zo svetla. Keď som sa rozhliadol a uvidel som to, začal som zdvíhať pohľad a uvidel som hruď muža s vystretými rukami, oblečenom v oslnivo bielom rúchu, ktorý akoby ma vítal. Keď som naň hľadel, vedel som, že vidím Boha. Bolo to také... Vyrazí vám to dých. Nemôžete byť na to pripravení. Neexistuje spôsob, ako sa pripraviť na takýto zážitok. Stál som tam v absolútnom úžase. Keď som mu pozeral na hlavu, jeho vlasy žiarili na bielo. Jeho tvár vyzerala, ako by z nej vychádzalo svetlo. Celá tvár skutočne vyžarovala lúče svetla. Nemohli ste vidieť črty jeho tváre, lebo svetlo bolo 7 až 10 krát silnejšie ako všetko, čo som tam videl, a vyžarovalo priamo z jeho tváre. Začal som k nemu kráčať, lebo som bol zvedavý, či môžem uvidieť Božiu tvár. Keď som prišiel blízko k nemu,
Moja tvár sa vnorila do žiare okolo neho. Nezraní to vaše oči, môžete do toho hľadieť. Keď sa moja tvár priblížila k jeho tvári a ja som dúfal, že preniknem ten závoj svetla a uvidím ho, zrazu sa pohol. Uvidel som kruhový otvor, niečo ako okno alebo dvere do večnosti. Keď som cezeň pozrel, uvidel som pred sebou úplne novú zem. Bolo to, ako by som stál na prahu večnosti a mohol som nazrieť do nej. Ako som tam hľadel, videl som trávu, ktorá mala v sebe rovnaký život a vyžarovala také isté svetlo. Videl som tam kvety, polia a vedel som, že keď stúpim na trávu, nepoškodím ju. Farby, energia a život vyžarujúce zo všetkého boli ohromujúce. Videl som rieku s kryštálovo čistou vodou, lemovanú stromami, vľavozelené úbočia, pozeral som napravo a videl v diaľke hory a úžasne modrú oblohu. Stál som tam a hovoril si, toto je raj. Keď som na to hľadel, vedel som, že patrím tam. Nejako som vedel, že som stvorený Bohom žiť tam a napadlo ma, prečo som sa nenarodil tu, ale na zemi. Vedel som, že som prišiel domov. Precestoval som celý svet hľadajúc raj a bol tu, priamo predo mnou. Napadlo ma, som doma. Som doma. Keď som chcel vstúpiť, postavil sa priamo predo mňa a zablokoval mi cestu. Spýtal sa, Jan, po tom, čo si videl, chceš vojsť, alebo sa chceš vrátiť? Bože, nie som ženatý. Nemám deti. Nemám sa kvôli komu vrátiť. Nechcem ísť späť. Obzeral som sa a k môjmu údivu mi Boh ukázal jedného človeka, čo ma miloval. Keď som uvidel moju mamu priamo za mnou, začal som plakať. Pomyslel som si, nepovedal som Bohu pravdu, je tam niekto, kto ma miluje. Ak zomriem, a to sa práve deje, a vôjdem do raja, do Božej blízkosti, bude moja drahá mama tušiť, že jej pôžitkársky syn sa modlil v sanitke, robil pokánie z hriechov, dal svoj život Bohu, Boh vypočul jeho modlitbu a vzal ho do raja. Veď mama si bude myslieť, že som išiel do pekla. Myslel som na to, ako dostane telegram. Váš syn včera v noci zomrel, pošleme vám ho v truhle alebo spopolneného. Keď sa to stane, zničí ju to. Už trpela tak veľa, stratila veľa blízkych. A teraz ja. Aké sebecké by bolo prekročiť prach a nechať mamu, aby ma pochovala s presvedčením, že som skončil v pekle. Chcem sa vrátiť. Okamžite som bol späť v tele v nemocnici s lekárom, ktorý držal moju zdvihnutú pravú nohu a zarezával mi nejakým ostrým nástrojom, asi skalpelom, do chodidla. Necítil som nič, bola ako kus mŕtvého mäsa. Zrazu sa do mojich myšlienok ozval Boží hlas a povedal: Synu, práve som ti vrátil život. Čože? Ja som naozaj videl Boha? Čo sa to deje? Pocítil som úžasnú moc, prúdiacu cezo mňa. Bola ako elektrina. A zrazu som znovu začal cítiť celé svoje telo. Za pár hodín som bol úplne uzdravený. Povedal som Bohu, čím som sa stal? Odpovedal, znovu zrodeným kresťanom.
Povedal, mohol si vojsť len preto, lebo sú ti odpustené hriechy a Ježišova krv ťa prikrýva. Ježišova obeť prikryla tvoje hriechy a ty si mohol k nemu prísť, ako by si bol biely ako sneh. A keď odstúpil na bok, odpovedal, Biblia 2. list Petrov, 3. kapitola, verš 10 až 18. Boh stvoril nové nebo a novú zem pre tých, ktorí ho milujú. Celá táto zem pominie, toto telo pominie, ale byť neprítomný v tele znamená byť v Božej blízkosti. Odísť z tohto tela znamená byť v Božej blízkosti. Smrť, kde je tvoja zbraň? Smrť je pohltená. Ako? Cez moc vzkriesenia Ježiša. Zbraňou smrti je hriech, ale Boží dar zdarma pre tých, ktorí urobia pokánie, je odpustenie hriechov a oni vojdu do večnosti. Žiť je Kristus a zomrieť zisk. Och Bože, kto by som bol bez Teba? Povedal, nová zem, nové nebo a nový Jeruzalém, mesto živého Boha, zostúpi z nového neba na novú zem a nebude tam žiadna choroba, utrpenie, smrť, vojna a my s ním budeme bývať celú večnosť. Spod Božieho trónu tečie rieka života a tým, čo z nej pijú, prináša večný život. Je veľmi, veľmi ľahké dostať sa do neba. Jediné, čo je treba, ako hovorí Biblia, musíte byť znovu zrodení. Prijať Ježiša do srdca, prijať Ducha Svätého do srdca a stať sa novým stvorením. Znie to zvláštne, ale stačí na to jednoduchá modlitba. Pán Ježiš, vojdi do môjho srdca, prevezmi môj život, buď mojím pánom, verím, že si zomrel za mňa. To je cesta do neba. Ježiš hovorí o obrátení, o tom, že môžeš byť spasený, hovorí o narodení znova. Mne sa to stalo pred 26 rokmi a zmenilo mi to život. Ale rozhovory s ľuďmi, ktorí sa dostali do neba alebo pekla, mali na mňa obrovský vplyv. Dramaticky zmenili život mňa aj mojej ženy. Každý rok trávime veľa času v zahraničí. Pol roka precestujeme, aby sme ľuďom mohli 90 minút rozprávať. To, čo ma ženie cestovať po mnohých krajinách sveta, sú rozhovory o pekle, lebo chcem, aby ľudia vedeli, že existuje miesto, ktorému treba uniknúť. Pri ukrižovaní boli dvaja zločinci. Jeden sa na kríži vysmieval z Ježiša a teraz je v pekle. Ten druhý sa modlil na kríži krátku modlitbu k Ježišovi a je v nebi. Obrovský rozdiel a je to navždy. Snáď najpresvedčivejší a jediný pravý dôkaz sú skutočné zážitky ľudí. Príbehy ako Daniel Ekečukwu alebo Jan McCormack, ktoré sme dnes videli, navždy zmenili naše pochopenie smrti a života po nej. Boh, démoni, kráľovstvo tmy, kráľovstvo svetla, fakt alebo fikcia. Vy sa rozhodnite. Ale hoci ako sa rozhodnete na základe toho, čo ste videli, jedna vec je úplne jasná. To, čo robíme tu na zemi, navždy trvalo ovplyvní celú večnosť. Volám sa Ron Bailey, ďakujem, že ste si pozreli Lazarov fenomén.